nebodaj vzplanula tvoje chladné srdiečko, že ak si ma rád. A toto? To je v pohode. Umiem si to dezinfekciu. Som povedala, že to je v pohode. No, treba to zašiť. OK. Ozaj, nedáme akciu večer? V uliciach. Fakt. Máš zaujímavú kamošu. Až príliš. A kto by do dušky ho nebol zamilovaný však. Veď konečne, Dušanko. A v čom je potom problém? Nebičuj sa. Si úžasný chlap. Nie som. Keď to na teba príde, tak ťa zhypnotizujú. Zhypnotizovaná porodíš a potom ťa preberú. Toto je super. A ja chcem takto rodiť. Aj ty si v tom? Však nie, ale veď do budúcna. Koľko to je? Zbierame peniaze na dobrú vec. Vylepšite si karmu, pán profesor. Amen. Sa to grcám. Fuj, to ti ide z vlasov? Čo? To nie som ja. To ide zo mňa. Úplne dno. Toto. Stále som mala slabosť na takých, ako si ty. Nejak... Šiši. Zachránite ma. A vy sa čím živíte? O tom potom.